Futbalový zápas spojený s narodeninovou oslavou zažila v sobotu 24. marca rodina Adamčovcov. Okrúhlych 30 rokov oslavoval Michal Adamča mladší. Príjemných 22 stupňov a slnečné počasie prijalo počas celého zápasu. My sa teším, že došla celá rodina, došli 50 Adamčovcov mojich a urobili sme 2 týmy, našu firmu proti Adamčovcom. Celá táto rodina je spojená s tou firmou a je to pekný zážitok, si myslím, že. Hrá sa veľmi dobre, no sme spokojní, pretože chlapec dneska oslavuje 30 rokov. Pohoda. Najlepšia hra s starým pánom Adamčom, moja rýchlosť. Napínavé momenty počas zápasu ocenila aj tribúna. Odtiaľ sa ozývalo mohutné povzbudzovanie. Našli sme tam aj oslávencov manželku spolu s 2 ich krásnymi synmi. Je to veľmi pekná akcia a teším sa, že mohli to zúčastniť aj synovia, lebo manžel je veľmi šťastný, že má teda týchto zlatých synčekov a už ledva čaká na to, že kedy aj oni budú jeho napredovať. Víťazstvo sa podarilo vybojovať rodine Adamčovej. Ku konečnému výsledku 6-4 prispel aj oslávenec s 1 gólom z 11. Po zápase už ale nasledovala oslava. Oslava by mala prebiehať tak, o chvíľku by mala dojsť skupina Senzus, veľmi známa slovenská ľudová skupina a mali by sme sa zabávať až do rána. Dúfam, že nám to vyjde. 30 rokov sa oslavuje iba raz za život. Spýtali sme sa oslávenca, aké sú jeho pocity. Tešil som sa veľmi na tento deň. S námi, rodina mi hovorila, keď dovrším 30 rokov, mohlo by to byť pre mňa posun ďalej. Myslím si, že budem rozumnejší a už nebudem také dieťatko 20-ročné. Myslím si. Asi to. Dlhý rad gratulantov zaplnil celú sálu. Každý želal len to najlepšie. Príhovor oslávenca bol venovaný všetkým gratulantom a hlavne vyslovil veľkú vďaku za účasť a dary. Hostina mohla začať naplno. Výber bol naozaj bohatý. Každý si prišiel na chuť. V dave sme narazili aj na Michalovú mamu. Tá mala naozaj krásny začiatok dňa. Dnes som sa ráno rozplakala. Syn prišiel k nám domov a doniesol mi krásnu kyticu. A ja mu hovorím, Miško, a prečo si mi doniesol kyticu? A on mi hovorí, mamička moja zlatá, dnes ti iba porodila, aj ty máš sviatok a ja mám a tatičkovi som doniesol fľašu. Celý deň som bola taká sneho, taká ozaj, to mi ešte jeden syn nespravil. Zlatí sú všetci ináč, ale on je taký výnimočne iný. Spýtali sme sa teda aj Michalových bratov, aký bol a je. Som s bratom najstarší a oni dvaja sú mladší a vždy boli taká dvojka proti mne. Takže keď boli aj určité také hry, tak ja som bol sám, oni boli dvaja, ale samozrejme dobrý bol brat, dobrý. Máme rodinnú firmu a nie je to ľahké ukočírovať to a je to taká rarita na Slovensku, že 3 bratia plus rodičia robia firmu a to naznačuje to, že dobre si s ním vychádzam. Nakoľko ja som najmladší, on je stredný a viac menej ten najstarší brat on bol, tak bol trošku mimo, lebo už bol na škole a tak, už v takom veku tých 13-14 rokov my sme boli viacej spolu teda. A dobrý, no akože aj doteraz my sa máme veľmi radi, nakoľko máme aj rodinnú firmu a je vidieť aj ten výsledok, že držíme pokope a sa darí teda. A čomu tak želali ostatní? Som oslávencov strýko z Adamčovskej. Ja, keď želám niekomu niečo, tak v prvom rade je to zdravie. Pretože od zdravia sa odvíjajú ďalšie veci. V podnikaní sa mu darí, takže v podnikaní takisto, aby sa mu darilo naďalej, tak a hlavne, aby Adamčovský rod rozšírili ešte o nejakých potomkov. Oslava veru trvala až do rána. Nech teda oslavencovi zdravie a šťastie slúži, aby sa dožil vysokého veku.